Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Aj začnou Peťkou. Včera sme si predstavili 5 zvukov, za ktoré opäť môžete hlasovať a tak spoločne s nami tvoriť rebríček, zvaný Akčná Peťka, ktorý si vyhodnotíme v útorok krátko po agentúrkach. Hlasujeme do pondelka do 18.00 a hlasovať môžete za týchto 5 zvukov. Predstavte si, pán Hojsík vo zvuku číslo 1 spomínal nominanta Slovenskej národnej strany na ministerstvo životného prostredia v roku 2006. Bol to síce bývalý vojak, ale dôležité bolo niečo iné. Keď si pozrieme v minulosti rôzne ministerské nominácie, a to sa týka aj na nominácii na ministerstvo životného prostredia zo strany SNS z prvej vlády Roberta Fica od roku 2006, tam bol pán Chrťan, ktorý bol predtým profesionálnym vojakom, bol vymenovaný pánom Gašparovičom, ale pán Chrťan nespochybňoval a nehovoril, že klimatická zmena je hoax a pokus o nastolenie nového svetového poriadku. Zvuk číslo 2. Pán Spišiak, už teraz poslanec za Progresívne Slovensko, je ďalší v rade, ktorý sa snaží vyzdvihnúť schopnosti pána Šimečku. Počuli sme teda už aj pani Radičovú, ako ho videl, v ňom dokonca videla štátnika. No ale pán Spišiak zase hodnotí jeho vzdelanie. Vzdelanejšieho človeka na Slovensku naozaj nemáme. Oproti týmto predchádzajúcim premiérom, ktorí sa tiež stali z ničoho nič pomerne mladí premiérmi, tak pán Šimečka mal najvyššie možné najkompetenčnejšie vzdelanie. Zahraničné, Oxford, jednoto u nás žiadny politik nemal. Toto vzdelanie majú premiéry Británie a svetoví lídri. A potom podpredseda Európskeho parlamentu, to tiež nie je na zahodenie, taká prax. Čiže ja si myslím, že pán Šimečka mal väčšiu prax, aj skúsenosti, jak niektorí, ktorí sa tu dostávali do pozícií. Buď horúčka, alebo drogy, ja neviem. Zvuk číslo 3, novopečený predseda klubu obyčajných ľudí v parlamente, pán Šípoš, tentokrát o kandidátoch strany SNS. Keby nebolo Huliaka, keby nebolo Šimkovičovej, možno keby nebolo Tarabovcov, tak dnes by Andrej Danko nebol v parlamente a dnes by nebola vláda Roberta Fica. Čiže tam budú vzájomne asi nejaké dohody a dnes je fakt, že keby nebolo Dezolátov a Exotov, tak dnes by Andrej Danko nebol súčasťou koalície. Milý pán Šípoš, radšej byť Dezolát, ako byť hlupák. Toľko k tomu. Zvuk číslo 4. Toto si zapamätajme, toto treba zaznamenať, pretože budeme čakať, ako sa to bude vyvíjať do budúcnosti. Však pán Fico. Pani redaktorka, pridám sa k slovám pána predsedu Slovenskej národnej strany a chcem vám oznámiť, že skončila éra, kedy v tejto krajine vládli mimovládne organizácie týmto okamihom. Keby len v tejto krajine vládli aj hlupáci, napríklad Igor Matovič. Zvuk číslo 5. Dnes už legenda. Môžete si to vygoogliť, Google si pamätá. Viete, Google sa píše google.com. Tam si to nájdete všetko. Zvuk číslo 1, Hojsík, 2 má Spišiak, Šípoš 3, Fico 4 a Igor 5. Ja opakujem mailovú adresu ap@infovojna.bz. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.